Platbu v systéme môžete dokončiť dvomi spôsobmi. Zaplatiť všetko alebo zaplatiť zvlášť. Zaplatiť všetko sa použije, keď sa celý účet hradí jednou platbou. Zaplatiť zvlášť využijete, keď sa účet delí medzi viacerých hostí. Pri voľbe zaplatiť všetko sa otvorí okno dokončenia platby. Tu môžete uplatniť zľavu na celý účet, buď v percentách, alebo v konkrétnej hodnote, podobne ako pri zadávaní zľavy na konkrétny produkt. Môžete účet taktiež prepočítať do inej meny, ak máte túto funkciu aktivovanú vo webovej administrácii. Môžete nastaviť počet hostí, čo vám pomôže sledovať štatistiky ako napríklad útrata na osobu. A vytlačiť náhľad účtenky praktické, keď sa host chce pozrieť, čo všetko má aktuálne na účte. Na záver si už len vyberete spôsob úhrady. Hotovosť, platba kartou alebo iný z aktivovaných typov platieb, ktoré máte nastavené vo webovej administrácii. Pokiaľ máte k konečnému systému spárovaný platobný terminál a kliknete na zaplatiť kartou, tak sa suma automaticky zobrazí v termináli. Pri platbe s možnosťou zaplatiť zvlášť môžete účet rozdeliť. A to buď podľa položiek alebo podľa ceny. Týmto spôsobom môže zákazník zaplatiť čas účtu rôznymi spôsobmi platby, napríklad stravenkami a zvyšok hotovosťou alebo kartou. Po kliknutí na možnosť zaplatiť zvlášť sa zobrazí celý účet so všetkými položkami. Vyberte položky, ktoré bude konkrétny host platiť. Následne kliknite na sumu vpravo dole a otvorí sa okno dokončenia platby, ktoré už poznáte. A zvoľte na záver typ platby. Pokiaľ chcete rozdeliť platbu rovným dielom medzi viac ľudí, kliknite na rozdelenie podľa ceny a zadáte počet, medzi ktorý sa cena rovnomerne rozdelí. Potom už iba vyberete typ platby, ktorým bude uhradená. Upozorňujem, že pri delenej platbe sa vytlačí iba jedna účtenka.